Lenka Kolárik. Kde to som? A kto ste vy? Podnikám v oblasti informačných technológií, čo je hlavne tvorba softvéru podľa požiadaviek našich klientov, vydávanie zaručených elektronických podpisov, dodávka a servis elektronických registračných pokladní. Teraz sa orientujeme hodne na webové aplikácie, elektronické obchody a samozrejme máme vlastné datahostingové centrum. Aha, tak vy ste tu, aby ste to dali dokopy. Kompletne nám to zmrzlo. Vytuhlo. Myslíte, že to zvládnete? Tak myslím si, že v podnikaní je najťažšie zachovať si odstup, aby vás vlastne práca nezvalcovala. A potom druhá veľmi dôležitá vec je dokázať motivovať kolegov, aby dokázali zo seba dostať to najlepšie, čo v nich je. A čo tá kríza? Aj tu ste zvládli? Nezlomila vám krk? Kríza nás, chvála Bohu, nezložila, pretože stále sme v čiernych číslach. Bohužiaľ však niektorí klienti nám skrachovali a tí, ktorí nám ostali, dávajú pozor na každý cent, ktorý vložia do vývoja softvéru, ale myslím si, že máme toľko nápadov a invencií, že stále im dokážeme ponúknuť niečo nové. To je skvelé. Dokázali by ste nám upraviť zaseknutý Matrix? Nedokázala, netuším, čo to je. Aha, to je škoda. Tak v tom prípade ostáva už len jediná. Přeji hezký podvečer všem, kteří sledují receptář Nejen na neděli. A je vás hodně. A také vás hodně píše.